Miro, politikom býva vyčítaný nedostatok hodnôt. Ktoré sú tie vaše? Je pravdou, že veľa napríklad žurnalistov kritizuje politikov za akýsi oportunizmus, za to, že vlastne neuznávajú žiadne hodnoty. Ja si však myslím, že moderná politika obsahuje hodnoty a že v skutočnosti každý politik nejaké hodnoty má. Neverím na žiadne hodnotové prázdno. Jediný rozdiel môže byť v tom, že aké hodnoty politici zastávajú, tie nám môžu byť viac alebo menej sympatické. Moje hodnoty sú následujúce. Priznám sa, že čím som starší, tým si uvedomujem hodnotu rodiny. Takisto si uvedomujem význam vlasti. A z takých súkromných hodnôt mám rád tvorivosť a férovosť. Miro, teraz asi tá najťažšia otázka. Kandidujete do regionálnych volieb. Tie sa vyznačujú hrozne nízkou volebnou účasťou. Povedzte nám, že prečo by mali ľudia ísť k týmto voľbám a voliť práve vás? Áno, nízka volebná účasť v regionálnych voľbách je veľmi nelichotivým faktom. Ja si však myslím, ako to už raz kto si povedal, že voľby sú sviatkom demokracie a že nemali by sme premeškať možnosť ovplyvňovať svoju vlastnú bezprostrednú každodennosť. Dôvod, prečo by mali dať voliči hlas práve mne, je ten, že máme 20 rokov od pádu komunizmu a že na politickú scénu by už mohli prísť skutočne mladí ľudia s novými myšlienkami.